Ahoj. Ahoj, ahoj. Reggie je hráčem PUBG v týmu Entropic a normálně samozřejmě i moderátorem tohohle pořadu. Dneska jsem to vzala trošku za tebe, doufám, že se nezlobíš. Je to úplně v pohodě. A zároveň bych se vám ještě jednou chtěla představit, protože se budeme s Reggiem střídat a budeme to tady mít tak společně na starosti. I proto jsme si ho dneska ale vzali jako prvního hosta se mnou, právě protože jsi moderátor a samozřejmě zároveň i hráčem PUBG, takže ještě jednou teď tady vítám. A samozřejmě i vás všechny ostatní tady u live streamu dnešního. Hele, na začátek bych ještě ráda, jestli by si mohl zmínit výherce trička z minulého streamu. Samozřejmě, a taktiež zdravím Twitchet, ahoj těšicí. A minulým výhercom trička se stává Esorimer. Esorimer, gratulace, potom tě nějakou hitneme na sociálních sítích a taktiež dneska bude probíhat další soutěž. To znamená, připravte si úplně nejlepší otázku, já to budem vybírat, takže se snažte a potom vlastně na dalším díle vybereme toho výhercu a zase to dáme na socials. Takže s náma určitě zůstaňte, dívejte se i příště, sledujte naše socials. Teď ale si myslím, že už je ten správný čas na to začít s dnešníma otázkama. Kromě těch vašich, samozřejmě na ty ještě přijde dneska řada, tak tady mám pro tebe takový počáteční rozstřel. Nechala jsem se inspirovat i tvýma streamama, ale mám pro tebe takových pár radši bis otázek. Takže okay, můžeme jít na to. Pojďme na to. OK, takže radši bis buď už nikdy nemusel pracovat, anebo už nikdy nesměl hrát. Asi nikdy pracovat určitě za mě. Okay. Já nerad pracujem, takže. Takže by si klidně jako přestal hrát, už nikdy v životě bys nemohl hrát online, ale radši bys nepracoval. Teda počkej, to jsem úplně zle pochopil. Pardon, Twitchet. A radši by som hrál, určitě hrát. Cokoliv budem robit, tak chcem hrát. Prostě. Říkala jsem si právě, že jo, mě to trošku překvapilo. To v pohodě. OK, tak druhá. Radši bys byl bez vlasů, anebo byl bez vousů? Radši bez vlasů. Mám rád svoje vousy, takže určitě bez vlasů. Vlastně je to i v mém jméně, takže určitě. Okay. Vlasy pryč. Vlasy pryč a vousy necháme. Ano. Tak další je, celý život bys raději kýchal anebo škytal? No, to je velmi zložité. Je to velmi zložité. Asi by som radšej kýchal. A proč? Dokážeš to říct? Tak ono, a jedna věc, a druhá věc je taká otravná, ale asi nevím, no, to kýchanie je také, že keby si nějakým způsobem zakriem nos, tak by to bylo stále OK. OK. Nevím vůbec. Radši bys byl celý život bez internetu, anebo bez mobilu? Určitě bez mobilu, protože keby som bez internetu, nemůžem streamovat, neviděli bychom se, takže to by bylo katastrofa. Takže pořád myslíš na své fanoušky, ano. To je důležitý. Radši bys byl poslední člověk na planetě, anebo mrtvý? Tak stále volím cestu života, takže samozřejmě asi by som bol jediný na planete, no, čo už. Musel. Dokážeš si představit, co bys třeba dělal v té situaci? No, povedal by som, že by som hral počítačové hry, ale keďže by som hral sám, tak by to bola samozrejme nuda. Ale si myslím. Neviem, niečo by som vymyslel. Asi by som to riešil za chodu, tú situáciu. OK. Poslední dvě. Radši by ses zaseknul v porouchaném výtahu anebo v zaseklý lanovce? Asi skôr lanovka. Lebo lanovka je taká, že môžem si pozrieť proste všetko okolo seba, obrovský výhľad na všetko, takže počilujem. A výťah je uzavretý, človek je taký, že nevie, čo má robiť vôbec a asi tá lanovka skôr. Tak to na to mám stejný názor, no. Aspoň máš trošku výhledu, že jo, a co jo, tam potom dělat. Tak a teď poslední otázka na takový ten počáteční rozstřel. Radši bys, aby tě člověk 12 hodin lechtal, anebo dával facky? Určitě lechtal. Akože já jsem taký člověk, že já se nenechám, alebo ne, že nenechám, ale nič mi to nerobí lechtaně. Ak chcem a úplně na to myslím, že nič, tak může ma lechtat a nič mi to nerobí, takže určitě lechtaně. Tak v tom případě to byla jednoduchá odpověď pro tebe. Děkuju. Tímhle bych jako uzavřela ten dnešní počáteční rozstřel. Mm-hmm. A myslím si, že se můžeme pustit v tuhle chvíli do offlineových otázek, které od vás chodily na naše sociální sítě, takže poprosím režii, aby nám ukázala první otázku, na kterou budeme společně odpovídat. A potom se samozřejmě vrhneme i na ty online otázky, které můžete posílat sem k nám do live streamu. Tak, první otázka od A. Suchého je, jak jsi se dostal k e-sportu a kdy jsi uvědomil, že jsi lepší jak většina hráčů? No, dostal jsem se k tomu tak, že jsem vlastně hrával hry od mala, což je taká klasika u gamerů. A v podstatě už keď jsem byl na střední, tak jsem mal taký sen, že začnem streamovat. Díval jsem se na streamerů typu Rest a podobné, tak jsem si hovoril, že určitě chcem aj streamovat. S tím, že nemal jsem internet, takže to bylo brutálně složité, tak jsem si povedal, že OK, půjdem na výšku, začnem streamovat. Samozřejmě se to aj tak stalo. Šel jsem na výšku, kterou jsem nechal kvůli streamu samozřejmě. Aha. A keby začal jsem hrávat, s tím, že jsem potom začal streamovat, tak si ma všimlo viacero ľudí. A začal som striedať rôzne týmy. Samozrejme som hral aj s Mazim, to si asi každý pamätá. A neviem, potom už to došlo do takého štádia, že sme našli sme sa vlastne s chalanmi navzájom
a teraz hráme za tým Entropic, takže to je asi taký ten začiatok. A ešte tam bolo, kedy si si uvedomil, že si lepší ako väčšina hráčov, odkedy som začal hrávať hry? Už od začiatku. Rovnou, takhle si sme byli istý. Ak by to nemalo zmysel, tak to asi nerobím, takže... To je pravda. Je důležitý sám v sobě věřit, aby to potom fungovalo. Určitě, určitě. Tak podíváme se, co tam máme za další otázku. Poprosím režii o... Já si nesom úplně... Okay. V pohodě. Proč máš tak super život? No, to si úplně nemyslím, že je pravda. Pre někoho to může být super život, pre někoho zase ne. Někdo prostě hry nehrává, takže určitě se najdou ľudia, ktorí povedá, že Ježíš, ten hrává hry, že to musí být nuda. A ja si myslím, že, alebo respektíve ja som spokojný so svojím životom, pretože som vždy chcel robiť to, čo robím teraz. Takže vlastne žijem to, čo som chcel žiť stále. A prečo ho žijem? Pretože som si to tak vybral a tak usporiadal, takže asi. Ja bych k tomuhle ešte měla takovou doplňující věc. Když přesně takhle lidi reagují, jakože hraješ jenom hry, tak co jim na to třeba odpovíš? Když někdo řekne, a ty se jako živíš tím, že hraješ hry, což je docela obvyklá věc v dnešní době, tak jaká by byla tvoje reakce? No, s tím se stretávám často a nevím, či má smysl vůbec lidi přesvědčovat o tom, že ten život je dobrý. Samozřejmě člověka, kterého nebaví hrát hry, tak nemá smysl přesvědčovat o tom, že je to dobrý život. Ale čo jim odpovedám, tak asi také ty klasické věci, že a dá sa tým živiť, že je to proste nejaká budúcnosť a že sa to dostane do povedomia ľudí čo skoro. Takže to vlastne môžu vyskúšať sami a uvidí, že to je super. Presne tak. Tak jo, jdeme na další otázku, poprosím. Jaký je tvoj nejoblíbenejší tým, proti ktorému hrajete? No, je ich viacero. Samozrejme, čím lepší tým je proti nám, tak tým lepšie pre nás, pretože je to výborný tréning a akéby musíš hrávať proti dobrým týmom, aby si bol dobrý. To je taká tá klasika. A najobľúbenejší asi Digital Athletics, pretože stále mám free kill zo Sixma, čo úplne asi nebudeš chápať, ale určite Twitch chápe. Takže Sixmo, ďakujem krásne za tie killy a dúfame, že budeš hrať proti nám ešte veda. Tak jo, ďakujeme. Pokračujeme v další offline otázce. Jaký tým bereš ako největšího rivala? Tá sa Katina 19. Je tam zase viacero tímov, pretože je fakt veľa dobrých tímov v Európe, alebo momentálne proti ktorým hrajeme v PCS-ku. A najväčší super za mňa, mám rešpekt pred Tornado Energy, pretože sú fakt dobrí strelci, Rusáci sú úplne ruskí medvedí na IT. Takže ich, ne že sa ich obávam, ale viem, že proste vedia strieľať dobre a to je asi taký ten najlepší tím. No. Potom ešte Face Clan a podobné týmy, tak samozrejme majú podobný playstyle, takže veľakrát sa s nimi stretávame a to sú taky asi najväčší súpery. A když je to zároveň tvoj největší soupeř, tak se od něj asi i dokážeš inspirovat. Koukáš třeba na jejich streamy, jak hrajou, aby si věděl, do čeho jdeš? Musím povedať, že jak máme toho vlastně kouča, Pistolu, shoutout Pistolovi, tak veľakrát jsme mali rozbory typu, že ideme sa pozerať na tie lepšie týmy. Samozřejmě raz budeme lepšími a možno, že už sa aj sme. Každopádne veľakrát jsme robili rozbory typu, že jsme sledovali presne ich zápas a snažili jsme sa niečo naučiť alebo zobrať nejaké tie kladné veci od nich a nejako to zakomponovať do našeho playstylu, takže... Takže vlastne určite, áno, super. Tak poprosíme další otázku. Jaké je to být profesionálnym hráčem nejaké hry? Je to zodpovednosť? Ptá sa Matej Kopera. Klasickým casual hráčom, ktorý hraje československé turnaje, tak si nemyslím, že tam je nejaká brutálna zodpovednosť, ale akmile sa dostaneš do organizácie typu Entropic, čož fakt to myslí vážne do budúcnosti a všetko, je tam, prichádza tam zmluva a ďalšie veci, tak určite je to veľká zodpovednosť, pretože už to nie je len takéto, že ráno sa zobudím, zapnem si, kedy chcem hru, čož niekedy to tak aj je, samozrejme, ale máte tie tréningy, ktoré musíte akéby absolvovať každý deň a není tam už len to také, že je to za mňa, alebo zameriavam sa na seba, ale je to skôr také, že OK, už premýšľam nad tým, že musím robiť niečo kvôli týmu, nielen kvôli sebe a tá zodpovednosť tam je fakt čím ďalej väčšia a väčšia, pretože už nereprezentujeme iba seba, ale vlastne aj Entropic, celý brand. A vidíš, to mňa třeba zajímá, kolik hodín denne s trénerem trénujete? A vyloženie s trénerom si je to nejakých 4-5 hodín, by som povedal. Každý a potom deň. Väčšinou každý deň. Málo kedy máme day off, s tým, že potom ešte pomimo máme nejaký individuálny tréning, čo vlastne už sú hry mimo tým, mimo trenéra, tak to je ešte vlastne tá individuálna stránka. OK, to je dosť. Je to dosť. Takže už tomu proste musíš venovať a je to vlastne full time, že není to o tom, že by si tam našiel zahrát hru a potom ešte kým udelal nejakú práci. Tak. Tak podívame sa ešte na další otázku, ktorú máme z toho offline. Na jakých hrách se vyrůstal a jakých hodnotíš v dnešní době? Změnily se nějak rapidně odtedy,
co jsi hrál naposledy, tak překládám do češtiny. A čo si spomeniem, taká tá klasika, neviem, Super Mario a podobné veci, čo hral vlastne každý Tetris a neviem kade čo. A vždy som už od mala, akéby hrával viacero tie FPS-kové hry, tie strieľačky, ak to mám takto povedať, pretože úplne ma tie športy nebavili. Hry typu FIFA a autíčka a také tie veci, tak to hrával skôr bracha. Takže som to hrával málo kedy s ním, ale väčšinou stále strieľačky. Taká tá moja prvá asi CS-ko, to je úplná klasika, to hral každý, to vlastne pozná každý. To som hrala i ja. No, aj Sega a podobne. Takže asi Counter-Strike bola taká tá prvá, no, na ktorú si spomínam najviac. OK. A proč si teda prešiel k PUBG ešte, jestli sa ťa zeptám na takú doplňujúci? No, ono to nebolo úplne vyloženie, som prešiel. Na strednej škole som hrával CS-ko non-stop, sa musím priznať. A není to, že som prešiel, to bolo skôr, že som skúsil. A raz prišiel kamoš a povedal, že hej, tu vyšla nejaká Battle Royale hra, s tým, že ja som mal už predtým vzťah k jednej Battle Royale hre, čo bola vlastne H1Z1 hýzičko, každý to pozná. Tak vlastne mi povedal, že tu je nejaké PUBG, kúpil mi tú hru, čož samozrejme som si to nekúpil ani sám, je to trošku škoda. A začal som to hrávať, chytilo ma to, tak som si povedal, že OK, budem to streamovať. A vlastne tam už bol ten príbeh s tým streamom, že... Takže vlastne jemu môžeš spätne poďakovať za celú tvoju kariéru. Presne tak. Tak, takhle tady... Ďakujem. Ďakujem. Peťo. Tak podívame sa ešte na další otázku. A to bude naše poslední offline. Myslíš si, že se hrami dá živit do nekonečna, anebo přijde věk, ve kterém už se nedá živit hrami? To je otázka, ktorú sa pýta veľa ľudí, pretože ich to zaujíma samozrejme. A... Odpovedal by som na to, že určite sa nedá, pretože samozrejme príde určitý vek, kedy už človek nemá reflexy a samozrejme neverím, že v 50-ke niekoho baví hrať strieľačkové hry. A, takže nemyslím si, že úplne do nekonečna sa dá, ale dá sa potom riešiť e-sport do budúcna. Keď má človek 50 rokov, tak si môže riešiť vlastnú organizáciu, môže viesť, ja neviem, nejakú organizáciu zameranú na rôzne podcasty alebo neviem, nejaký určitý brand herný a kadečo, kadečo. Každopádne to herné odvetvie. V PUBG si myslím, že do nejakých 30 už je taký strop, 40 už je nereálne si myslím, pretože tie reflexy no, už opadajú. Myslíš si teda i, když ty potom jako ta generace teď hráčů, protože v dnešní době vůbec e-sport jako jde vejš a vejš, takže ta vaše generace nebo naše generace v tomhle tom bude třeba jiná v těch 50? Či tam budou nějaké zvláštne veci, ktoré prídu v rámci medicíny, nejaké objavy, možno, že áno. Keď tam človeku dajú náhradné oči, tak si myslím, že to bude možné, ale neviem, ťažko povedať. No. Okay. Asi budeme iba dúfať. Tak jo, tak já si myslím, že v tuhle chvíli je čas se přesunout na vaše online dotazy, takže klidně můžete sem k nám do chatu to posílat, aby jsme se k tomu mohli dostat. Ještě jednou připomínám, že jeden z vás bude moct vyhrát tričko Entropiku a Reggie bude vybírat tu nejlepší otázku, kterou dneska pošlete, a to po streamu, a to se dozvíte na našich sociálních sítích, anebo v příštím streamu. Takže se do toho můžeme pustit, tady ještě naskroluju trošku níž, protože už tady samozřejmě nějaké otázky chodily. Tak a můžeme začít s tou první. A to je, jak vnímáš skutečnost, že v poslední době přistává na vaši adresu čím dál víc trash talku? Myslíš si, že vás začínají soupeři vnímat jako potenciální hrozbu a silnou konkurenci? Popravde som čakal túto otázku. Všimli si to ľudia na sociálnych sieťach, všimli si to ľudia na streamoch. A myslím si, že to je také skôr taký obranný mechanizmus tých tímov, že vlastne vidia, že nejaký tím sa dostáva hore, dostáva sa do povedomia jak komentátorov, tak proste organizátorov a turnajov. A jak vnímam ten trash talk, ako je mi to úplne jedno, pretože fokusujem sa na náš tím, fokusujem sa na naše výsledky a myslím si, že budú iba lepšie a lepšie, pretože tie tréningy, ktoré mávame, tak stoja za to a snažíme sa zlepšovať v každej stránke, takže. Reaguješ na to třeba nejakým spôsobom? Som človek, ktorý nechce reagovať na tie veci a niekedy sa to nedá a väčšinou si skôr robíme s chalami srandu. Že nesnažíme sa treštolkovať späť, ale snažíme sa z toho proste zrobiť prdel a no, to taká tá klasika. Nebrať si to proste osobne všetko, a nechať. U nás v týme to je tak zakomponované, že všetko bereme s humorom, takže. To je super. Aj ten treštolk. Další otázka od Hungry Matěje je, myslíš, že kdybyste byli pod inou organizací než je Entropik, tak byste byli tak dobrý ako nyní?
Ne, že by som chcel ospevovať Entropic, nechcem to takto pobrať v tom štýle, ale Entropic nám poskytol fakt prostriedky, alebo ne, že prostriedky, poskytol nám podmienky na to, aby sme sa dokázali zlepšovať, aby sme ten gameplay dokázali posunúť ďalší level, což samozrejme patrí tam coach, ktorý je vlastne Pistola Time, a patrí tam ďalej mental coachka, ktorá bola oznámená nedávno, tak Abina. A všetky tieto malé veci dopomáhajú k veľkému celku a k tomu, že hrajeme lepšie. Takže určite si myslím, že keby sme pod inou organizáciou, tak by sme možno nemali tak dobré výsledky. Takže vlastne sa dá říct, že áno. Áno. Dobře. Stručná odpoveď, chcel som trošku rozvísť. Ne, jasne, to je potřeba to jako všechno rozmluvit víc, ale potom zpětně ještě otázka je odpověď. Ano, výborně. Pokračujem dál. PUBG Player 59 se ptá. Pamatuješ si nějaké vtipné momenty z výhry Twitch Revivals s Mazim a Kobrou? Vtipné momenty, pamätám si Kobru zrovna, jak si dával kokosy na prsia a povedal, že pôjde niekde na pláž na dovolenku, to bolo super, to je taký nezabudnutelný moment. A bola to zábava, celý ten turnaj bol dobrý, bol to jeden z najväčších turnajov, ktoré som kedy hral a vlastne bol to turnaj, z ktorého som si odniesol najväčšiu časť peňazí, čo je cool. A bolo to, že jednodenná akcia, čo je insane, to proste teraz, keď sú nejaké akcie, tak sú fakt dlhodňové a človek sa musí kvalifikovať a tak ďalej. A akože celá akcia bola zábava. Fakt sme to pobrali tiež v tom funny štýle, jak som hovoril v minulej otázke. A všetci sme boli v pohode. Všetci sa tešil, my sme sa tešili. Tam nie je o čom. Všichni sa tešili, takže presne to bolo tak. V pohode. Aikobus se ptá, čím si myslíš, že sa vám ako PUBG sekci Entropiku podařilo etablovať na mezinárodní scéne? Je to díky stylu hry, fanoušku a nebo niečím iným? Myslím si, že vyloženie to bolo kvôli našemu playstylu. Máme dosť agresívny playstyle. Keď si človek porovná náš playstyle s nejakými českými týmami, tak tam sa to nedá moc porovnať. A akoby ten playstyle sme sa snažili nejakým spôsobom dokopať k tomu, aby sme dokázali konkurovať EU scéne. Stále sa ešte snažíme to nejako vyšperkovať, lebo ešte to nie je úplne ideálne. Stále tam bude čo zlepšovať. A myslím si, že práve ten playstyle asi je taká tá vec, že čo nás posunulo na EU scénu. Já si myslím, že bychom mohli zmínit, že o víkendu se teď chystá velký turnaj, který vás čeká. Tak... Presně tak. A čeká nás PCS kvalifikácia, což je vlastně group stage. Group stage znamená 24 týmov, to znamená 3 skupiny. A 3 skupiny budú hrať medzi sebou Ačko proti Bčku, Bčko proti Cčku, Cčko proti Ačku, taká tá klasika. A budeme hrať o $200,000, to je vlastně prize pool. A ešte odtiaľ sa budeme môcť akéby kvalifikovať do toho finále. Bo teraz, jak je 24 týmov, tak to je stále group stage a potom ještě kvalifikace do finále. Takže. Tak budu samozřejmě držet palce, aby všechno dobře vyšlo. Děkujeme, za celý tým asi, no. Tak Tul Mark se ptá, kam to chceš co nejdál dotáhnout v PUBG? Taká ta úplně klasická odpověď, co nejdál, samozřejmě. Asi nějaký ten největší turnaj, čo existuje v PUBG, což momentálně vlastně je PCSko, tak jsme se tam kvalifikovali. A čo takže naďalej? Vlastne už je to úplne na dosah ruky, sa dá říct. Ešte nie, pretože akoby tento turnaj je momentálne najväčší a existujú ešte väčšie turnaje, ktoré akoby sa konajú raz ročne, myslím. A myslím si, že sme na veľmi dobrej ceste aj na takéto turnaje, tak dúfam, že sa to podarí. A samozrejme chcem to dotiahnuť čo najďalej. Proste človek musí mať nejaké svoje ciele, ktoré si plní, takže. Tak môžem na další otázku. Upřímný názor na československou hráčskou komunitu a podobně. Myslíš si, že má budoucnost i mobilní verze? Upřímný názor, já jsem upřímný člověk, můžu to lidé vidět na streame, a československé scéně chybá mentalita, strašně moc. Veľa týmů stagnuje na mentalitě a strašně se tam střídají ty hráči. Každý měsíc, já nevím, nějaká výměna hráča kvůli tomu, že byl tam nějaký úplně Lidlův rozpor. Tak by som to nazval. A... Takže ten tým není tak spjatý dohromady, nemá takovou sílu. Ano. Jako... Chýba tam rešpekt, by som tak asi. Tam ten rešpekt je tam podstatný a možno pokora. A to je môj úplný názor na tú scénu. PUBG Mobile si myslím, že má dosť dobrú budúcnosť. V zahraničí je PUBG Mobile extrémne veľká hra a na Československu není až tak veľká. Či bude väčšia na Československu, neviem. V zahraničí určite porastie. To asi... Teď se hodně mluví o tom, že PUBG je jako u konce, ne? Že už 2 roky snad se říká, že to úplně půjde dopryč. Mm-hmm. Máš třeba, co by si hrál potom, kdyby to náhodou skončilo? No, keďže sa to hovorí už 2 roky, tak si myslím, že ďalšie 2 roky sa to hovoriť bude. Takže aký PUBG úplne nekončí. Myslím si, že je na dobrej ceste kvôli tomu, že sa teraz konajú tie väčšie turnaje. Zas prišiel nejaký nový formát turnajov priamo od Blueholu. A updaty sa robia, snažia sa tam dávať nejaké maličké veci, ak napríklad teraz prišiel ranked systém. Mm-hmm.
Takže úplně si nemyslím, že to skončí. Čo by byla hra, kterou by som hrál? Nikto neví. Asi by to přišlo úplně na random. Prostě by si zkoušel, dokud by třeba něco ti nepadlo do oka. Ale určitě by to byla střílečka, to můžem povrat, že? Další fanoušek na Twitchi se ptá, jste známý díky svému agresivnímu stylu hry. Mm-hmm. Proč to konkurenční týmy často kritizují, když je jediným cílem, a teď mi to tady se dovypadlo, když je jediným cílem kompetitivního PUBG zničí supera, jestli to čtu správně. Mm-hmm. A chápem otázky, odpověď na to je, že ty týmy, ta reakcia tých týmov je kvôli tomu taká, aká je, pretože boli zvyknutí na niečo. Doteraz vlastne sa konali nejaké turnaje, na ktoré oni boli zvyknutí, čo vlastne 2 roky v kuse tam hrali tie isté týmy, takže tie týmy si zvykali na ten playstyle a potom prišiel nejaký úplne náhodou Entropic, čož úplne nehral podľa toho, jak boli zvyknutí a tam prišiel ten trash talk, tam prišlo to, že čo to robia tí chalani, prečo nás zabíjajú a proste sú tie early fighty a tak ďalej a tak ďalej. Takže buď si na to zvyknú, alebo budú plakať ďalej. Asi to inak nevidím. No. To je ostrá odpoveď, ale samozrejme máš pravdu. Na oficiálních streamech turnajů je často vidět nevraživost mezi fanouškama. Jaká nálada převládá na druhej mezi profesionálnymi týmami. Počkaj, úplne nechápem tej otázky. Aká nálada prevláda na druhé? Mezi profesionálními týmy. No, akože tie týmy sú dosť často ovplyvňované tými akéby názormi fanúšikov alebo tými reakciami v čete. Tie profesionálne týmy už úplne nie sú, pretože profesionálne týmy väčšinou už sú dlhšie v tom odvetví a už sa nesnažia alebo nepripúšťajú si tie názory fanúšikov, čož väčšinou názory fanúšikov, musím to takto povedať, sú také, že tí fanúšici vôbec nevedia, o čo tam ide. Vôbec úplne nechápu niekedy tým playom a no, samozrejme majú vlastný názor, čož je super, majú vlastný názor a niekedy ten názor je taký, že neúplne dobrý. Nedokážu odhadnúť tú situáciu ano. Tak, aký vidíš ty ako hráč. Takže tie profi týmy už vlastne si takéto veci nepripúšťajú k telu. Kromě toho, že chcete vyhrát největší PUBG turnaj, máš i jiný sen? No, úplne, že nemám, popravde. Mám taký cieľ naďalej rozvíjať svoj Twitch kanál, naďalej rozvíjať svoj YouTube kanál a nejakým spôsobom budovať komunitu na Twitchi čo naďalej a asi to. Nejakým spôsobom rád spoločne s tými ľuďmi, ktorí ma sledujú, nejak ruka v ruke. Takže prostě pokračovat dál ano. A být co nejlepší. Myslíš si, že týmy, které spolu hrají například v Gaming Houseu, podávají lepší výkony oproti týmům, kde hráči hrají sami z domova? Ptá se Tejdok. Dobrá otázka od Tejdoga. Nemám zkušenost s Gaming Houseom zatím, takže úplně nevím povrat zo svojej vlastnej koži. Ale keď sa pozrieme na tie zahraničné týmy, pozrieme sa na tie týmy, ktoré majú Gaming Housey, tak je pravda, že podávajú lepšie výkony. Nemusí to byť ale tým Gaming Houseom, môže to byť úplne niečím iným a no, aké by je to také dosť všeobecné a neviem povedať z vlastného názoru, takže. OK. Krokotniak se ptá, do jaké míry je dôležitý, a teď, je to IGL nebo IGL? IGL. IGL. Sú nejaké top týmy, ktoré nemají IGL a kolujú spolu ako tým? Myslím si, že v každom týme musí byť nejaký človek, ktorý má hlavné slovo. V našom týme je to double. Sorry, že som sa zašušlal. V našom týme je to double. Myslím si, že každý tým by mal mať toho človeka, pretože je super. Ako aj v našom týme to funguje tak, že sa rozhodujeme všetci. Všetci dáme nejaké svoje tipy, nejaké názory, že čo by bolo dobre spraviť. A potom je ten jeden človek, ktorý premyslí všetky tie názory a povie, OK, toto ideme spraviť, toto je najlepšie. Je dobré mať toho človeka. Nemyslím si, že existuje nejaký tým, ktorý nemá Kohlera vyložené. Bez nej by to proste nefungovalo. No, tak nejako. Kdyby si mohol hrát za jakýkoliv tým v PUBG, iný než Entropic, dokážeš říct, aký by to byl? Entropic. Takže proste neexistuje nic iného. Akože sú týmy, sú dobré organizácie, top európske organizácie typu FaZe a tak ďalej. Každopádne som skôr človek, ktorý je vďačný tomu, že Entropic mi dal nejakú príležitosť a rád by som ten Entropic posúval ďalej a nemenil týmy. No. Ako ja som skôr rád za to, čo mám a nepremýšľal by som, že čo keby náhodou prišla nejaká ponuka z FaZe a podobne. Proste si vážiš toho, jo. Že Entropic ti nabídnul to, co je a že s klukama sa môžete dostať. A poďme to posúvať ďalej, šperkovať. Tady je taková ostrejší otázka, môžeme taky. Kľudne, všetko. Nevadí tvýmu týmu tvoje overpíky? Na publiku si strašný Rambo a pak v eSport Moru na to umíráš. Kto sa to pýtal, keď môžem vedieť? Mavaj CZ. Mavaj, OK, toho nepoznám úplne.
Počkej, otázka byla, podle mě nevadí, protože v týme funguje vzájemný respekt a nějaký vzájemný gól a věřit tomu, že ty hráči se zlepšují individuálně a je to věc, na které pracujeme non-stop, takže nemyslím si, že je to něco, že OK, že toto je průser a nedá se s tím pracovat. Že prostě si s klukama každý, vycházíte stříc a každý někde udělá chybu. Přesně tak, takže každý občas overpikne, tým Liquid má prostě to bráčovo, tým Face má to bráčovo, každý občas overpikne, to je úplně normální věc PUBG. Nemůže zahrát 100% každý zápas. Jak vypadá tvůj běžný den, například jak to kombinuješ s rodinou, s přítelkyní a podobně? No, to je taká docela zložitá otázka, protože jsem od rodičů nějakých 800 kilometrů, myslím, že to je. Takže rodina u mě vůbec, jedině nějaký kol s mamou, s otcom a tak dále. Nejezdíš vůbec domů? Jazdím raz za půl roka, možno, což je docela málo. Bol by som radšej, keby to bolo viac. Momentálne sa to nedá kvôli tomu, že chceme trénovať a všetko. A je to pre mňa strata napríklad streamovacieho dňa. Ja keď odídem na východ, tak je to pre mňa jeden deň cesta. Nejaký deň tam ešte musím byť, niečo poriešiť. Ďalší deň cesta späť, takže je to pre mňa. Takže prídeš o tréningy a všechno. Presne tak. Takže s rodinou úplne sa nestretávam často, ale voláme si, sme v kontakte. A s priateľkou to je také, že no to mě zajímá, to se mi schválně okay. Řekni, jak to a jako vnímají. A s přátelkou to máme nastavené tak, že věděla, do čeho jde, věděla, čemu se venujem, věděla, kolik času do toho venujem. A jakože stretáváme se neúplně často, což je škoda, ale momentálně to tak musí být, ak to má mít nějaký dobrý výsledok. Takže prostě musí počítat s tím, že máš teď méně času, ale třeba do budoucna vlastně ano. To všechno dobře dopadne. Ano. Tak holky, přítelkyně hráčů, tady slyšíte názor na to. OK, pokračujeme další otázkou. Jaký výsledek pro vás byl, teď mi to tady přeskočilo, případně pokud nestihneme zodpovědět nějakou z vašich otázek, tak to klidně posílejte do toho chatu znova, je tady hodně a všechno se mi to tady posouvá, takže na vás samozřejmě přijde řada. Tak, teď tady máme, proč se tak usmíváš do kamery, když streamuješ? No, protože jsem spokojený s všetkým, jak je. Beriem věci tak, jak jsou. Momentálně si žijem celkom príjemný život, takže sa musím smiať. Prečo by som sa mračil, keď nemusím? Je to tak. Dôležitý je naopak, ako kdyby sa mračil, zase tak je to špatne. A samozrejme sa snažím brať aj tie špatné veci, alebo tie negatívne veci s úsmevom, pretože není čas sa vlastne mračiť a no, podobné veci. Človek sa mračil dosť, takže už nemusí teraz. Pejko se ptá, myslíš si, že máte konkurenci na československé scéně a kolika procentní šanci si myslíš, že máte na výhru mistrovství České republiky? OK. Úprimne si nemyslím. Momentálne tie týmy, ak sú, všetci sú rozbití, proste hráči lietajú kade tade. A nemyslím si, že výsledkami stabilný tým podobný nám. Takže v tomto si nemyslím, že máme konkurenciu. A MČR máme šancu vyhrať môj odhad tak na 70%. 70-80% by som povedal. Reálne. Ak budeme mať formu, kľudne to proste bude, že prídeme tam, prvý deň sa rozhodne a proste pôjdeme domov. Záleží, no ale myslím, že je tak reálne, tak 70-80. Tak trénujete na to tak ešte, aby si myslel, že to je méně, to je... No, úplne na mečore netrénujeme, lebo tam sa nedá natrénovať, tam tí ľudia robia úplne random play, takže to je skôr také, že zachodu. OK. Ale teším sa na to. Teším sa na to, som rád, že uvidím ľudí, takže príďte na mečore samozrejme. A asi toľko. No. Jaký výsledek by pro vás byl úspěch v PCS? Úspěch v PCS je brané jako výhra v PCS? Jak Nick Erbenik se ptá, jaký výsledek pro vás byl? Jo, tak to, ok, já jsem to nepochopil. Jaký výsledek by byl pro nás úspěch? Tak samozřejmě už len to, že jsme se kvalifikovali, je super, což je důkazem toho, že jsme tým, který tam patří. A jaký výsledek? Samozřejmě výhra by byl asi úspěch, no. Vyhrať chce každý. Nic si neho nebereš. Je to PUBG, takže jakoby ta šanca tam je. Nehovorím, že nějak brutálně velká, ale prostě raz může se stát, že popadají zóny a využijeme šancu a vyhráme to. Každopádně tak pre mňa osobně top 3, top 5 by byla OK. Top 3 skôr by byla taká, že budem happy. Top 5 je, že OK, zahrali jsme to dobré. Vyhra je samozřejmě že brutální hype. A asi tak, no. Když bys byl níž, kdybyste byli pod top 5, tak budete třeba pracovat na nový taktice, nebo co bys na to jako řekl? Ak by se nepodarilo ani top 5, tak samozřejmě je to PUBG, takže budem s tím úplně v pohodě. Občas se stane, že jakoby člověk nemá šťastě, ale jako nebudem asi nějako smutný z toho, alebo tak, jako budeme trénovat ďalej a budeme se snažit zrobit lepší výsledek v dalším turnaji.
Uvědomuješ si, a to je hezký, to je spíš komentář než otázka, ale je tam zároveň otázka. Mm-hmm. Martin Výbušník se ptá, uvědomuješ si, že jsi nejlepší PUBG streamer československé scény? Ďakujem za takovou pochvalu. A co říkáš na odchod Mazyho Spike'a z PUBG scény? Na to by som reagoval tak, že som už skoro jediný streamer, takže není to až taký úspech byť najlepší. Každopádne úplne som rád za takýto feedback. Je to proste nejaká motivácia naďalej robiť to, čo robím. A jaký mám názor na odchod Spike'a a Mazyho, že pokiaľ ich to nebavilo, tak není o čom. Aké by treba robiť veci tak, jak ťa bavia, a keď ich nebavilo to ďalej ťahať, tak proste prečo to ďalej ťahať. Ak ich baví Valorant, ak ich baví teraz rozvíjať svoj stream po Valorante a podobných veciach, tak go for it. Je to prostě absolutně nejde. Bezpremyšlené určitě. Tejdok má další otázku. Kdy přijde chvíle, že si budete hájet své loot spoty i v nejvyšších kolech soutěží? V úvodních kolech máte primární loot spoty typu počinky, pekádo, co to správně? Mm-hmm. A ty dávají velkou výhodu z pohledu lootu a umístění. Ve finále však tyto pozice přenecháváte likvidům a padáte na ne tak výhodná místa. Na to by som povedal iba toľko, že v prírode to funguje silnejší pes, domyslieť si, nechcem toto takto hovoriť. V PUBG to funguje rovnako, samozrejme. Tie týmy ako tým Liquid, ktoré padajú počinky, tak máme vzájomný nejaký rešpekt a nechceme im kaziť hru. A nehovorím, že do budúcna to nepríde a že nebudeme kontestiť počinky. Je to reálne, si myslím. A momentálne sa snažíme zabrať loot spoty, ktoré sú rovnako výhodné alebo podobne výhodné ako počinky. Keďže počinky sú stred mapy, tak sa samozrejme dobre rotejtí a všetko odtiaľ. A snažíme sa zabrať niečo veľmi podobné. Napríklad teraz VTSG split, čo je hneď pod počinkami a není to až nejaký extrémny rozdiel v rotejte a podobných veciach. Mm-hmm. Takže do budúcna možno to príde, zatiaľ nad tým nepremýšľame. Okay. Tak by som to povedal. Krokot nejak sa ptá, jestli ti chybí Shanok v kompetitívnym PUBG? Když bylo období, kdy jste na Shanoku získávali nejvíc bodů? No, úplně, jakože teraz byl nějaký remake Shanoku, aby som uvedl do pravé míry. Nepáčí se mi vůbec nový Shanok, ani trošku. Možno jeden spot se mi tam páčí, čo prerobili. A asi som s tým v pohode, lebo aký by Shanok bol dobrý zo začiatku pre nás, keďže sme dokázali vychytať zónu, čož vlastne sme vedeli o nejakých patternoch, ktoré tá zóna robí, tak nám to vychádzalo. A potom už ďalej, jak sme začali hrať agresívnejšie, tak samozrejme už to nebolo tak dobré, pretože Shanok je extrémne malá mapa. Mm-hmm. A častokrát sa stane, že nejaký tým pribehne a zabije nás, keď fajtíme s iným týmom. Takže neviem, Shanok úplne mi to nechýba, popravde. Skôr som rád za Miramar, momentálne máme dosť silné Erangely a ešte budú silnejšie. Ovlivňuje tě nějak to, co se píše v chatu, třeba při nějakém turnaji, ať už je to pochvala nebo hejty, ptá se člověče, nezlob se. OK. A samozrejme to ovplyvní človeka, ale jak hovorím, už keď ten človek s tým pracuje dlho, ja neviem, ja streamujem nejaké 3 roky, približne 3 roky, tak už som sa s tým naučil pracovať, neberiem si to až tak k srdcu. Samozrejme, feedback od fanúšikov je úplne tá najlepšia vec, čo môže byť. Ale snažím sa skôr brať tú konštruktívnu kritiku. Veľakrát niekto napíše úplne nejakú blbosť, čo vlastne nemá si z toho čo vziať. Je to bezvýznamné a... Což sú vlastne už tie hejty, o ktorých sme sa debavili. Áno. A to ovplyvňuje určite ľudí, aj hráčov, aj každého. Samozrejme, ak v reálnom živote to taktiež funguje, keď ti v práci niekto niečo povie, tak to funguje aj v gamingu. OK. Tak, počkej. Chtěl bys mít ešte víc lidí na streamu, nebo by tě mrzilo, že už by tam ten stream nebyl tolik o chatu? Ptá se Hungry Matěj. Vec, nad ktorou som premýšľal poslednú dobu dosť veľa. Číslo na streame alebo tí diváci sú v podstate vec, ktorá ti určuje to, že či máš nejaké kvality alebo nemáš, čož niekedy sa nájde aj nejaký malokvalitný streamer a má tam tých ľudí, lebo vytvára shit content a nejaký proste content, ktorý si pozrú malé deti, kindery. Ale akože bolo by to fajn z toho hľadiska, že by sme mali väčšiu komunitu, dokázali by sme robiť určité veci lepšie, ale zároveň by som sa nevedel toľko venovať tým ľuďom osobitne. Teraz, keď tam máme 150-200 ľudí, tak sa viem individuálne venovať proste x ľuďom. A môžeš sa s nima u toho i baviť tak, a môžem s nimi kecať, odpovedať na rôzne otázky. Keby tam spamovalo 500 ľudí správy, tak proste není šanca. Takže som rád za to, že máme teraz 200. Keď to budeme chcieť rozširovať, viem, jak to rozšíriť, takže uvidíme. Takže až budeš štít, tak to fanoušci poznají. Áno, teraz som spokojný s tým, čo máme. Mám tady takovou otázku, ktorá sa úplne netýká hraní, ale tebe. Uh-huh. A to, čau Reggie, vím, že jsi velký fanoušek bot. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější boty z těch, co máš, případně proč, a jaké jsou tvoje vysněné? OK, to je dobrá otázka. Děkujeme za dotaz.
Jakubim úplne zasiahol to miesto, ktoré mám rád. A momentálne boty moje najobľúbenejšie, myslím, že tam bola otázka. Som veľký fanúšik bot, samozrejme. Teď zrovna musím ešte podívať, co máš za boty, jasne. Neviem, či môžem konvastívať. Každopádne teraz mám na nohe Human Racy, čož sú patria medzi moje najobľúbenejšie momentálne. Sú pohodlné, proste chodí sa v nich dobre, vyzerajú dobre, čo viac chceš o to pánok. A najpohodlnejšie, aké som mal, asi 350 kýzička, čo je taká klasika, ľudia to už docela hejtia, pretože to máva fakt každý, ale sú veľmi pohodlné. A vysnené boty, asi Off-White a Air Force jedničky, čož stojá nejakých 1000 eur, čož je na prepočet 25 000 českých. A zároveň je dosť ťažký sa tým asi dostať. Ako úplne není, len treba mať ten budget. A nechceš zrovna, no, 25 000 za boty je také, že... Tak pokud si veľký fanoušek, tak zase do toho lidi rádi investujú, ale... To je pravda, ale až taký veľký fanoušek, že by som dal 25 litrov za boty, zatiaľ nejsem, možno budem, niekedy, uvidíme. Třeba možná potom, až vyhrajete teď ten prize pool, co tam máte o víkendu. Je to také blbé, proste vyhrať určitý balík peňazí, tak to nazvem, a dať to za boty, proste 25 litrov je to tiež také nezmyselné docela, ale uvidíme, možno prídu, možno ne. A dokázal by si detailněji povědět, co potřebuje člověk udělat, anebo na co se soustředit, když chce být úspěšný hráč? Soustředit se na seba, ne na jiných. To je asi prvá věc. A přemýšlet nad tím, co robíš, přemýšlet nad tím, co robíš zle a dobré. Zamerat se na ty dobré věci, ty zle samozřejmě nějakým způsobem přemýšlet, jak to změnit. A investovat do toho čas a určitý mindset. Třeba na tom pracovat. Mindset je velmi důležitý. V PUBG by som povedal, že obrovské percento tvorí mindset a tá skillová stránka pri najlepších európskych tímoch, dajme tomu Liquidi proti Face, tak ten skill gap tam není až tak obrovský, tam je skôr ten mindset, by som povedal. A makať, hrať veľa a chcieť byť dobrý. Tady mám další pochvalu na tebe od Toolmarka. Okay. To není otázka, ale si pro mě velký vzor v PUBG, tak to jenom ještě... Marku, ďakujem. Děkujeme. Takisto. Vy ste diváci, ktorí chcem mať na streame, takže. Takže pište dál, tyhle pochvaly. Co? Aha, tak to zase to tady přeskočilo. Posílejte, ještě jednou připomínám, pokud se ta otázka nedostane, tak ji můžete poslat do chatu znova. Všechno nám tady přeskakuje a potom se k ní samozřejmě dostaneme ještě znovu. V jaké oblasti vám nejvíc pomohl kouč Pistola a do jaké úrovně by si doporučil týmům kouče, když nemají budget navíc? Mhm. No, musím sa priznať, že Pistola bol z začiatku, alebo nie, že on bol z začiatku, ja som úplne nevedel, čo od toho očakávať od Pistoly a nevedel som, že je až tak dôležité mať kouča. Samozrejme, je to veľmi dôležité a Pistola nám z začiatku pomáhal nie iba s rozbrom zápasom, ale aj dosť mentálne, si myslím, že nám pomohol. A naposielal nám rôzne podklady na to, ako sa mentálne zlepšovať, čo je veľmi podstatné. A robili sme rôzne, ja neviem, VOD reviews, review zápasov, nejaké potom sme mali meetingy jeden na jedného, to znamená, že som sa ja s ním stretol na Discorde a sme kecali, že čo zlepší, čo zhorší a tak ďalej, na čo sa zamerať. Dával nám určité góly, ktoré chceme dosiahnuť alebo máme dosiahnuť, aby sme boli lepší. A myslím si, že je to vec, ktorú by mal mať každý tým, ktorý chce byť nejakým spôsobom na tom vyššom leveli. Takže proste doporučuješ, aby... Určite, musí byť. Martin Výbušník se ptá, a to je otázka, kterou jsem předtím ztratila, jestli pokračuješ s cvičením? Tak to jste si mohli všimnout, že už ako tak se tomu nevenujem. Každopádně chcel bych som do budúcna se tomu venovat, protože jsem se tomu venoval na strednej dost intenzívne. To bylo tak, že jsem mal svoju dream postavu a všecko. Potom prostě přišly určité situácie, kde som normálne zhodila 10 kg za 2 mesiace, což bylo akože extrém. A to je dost. No, je to dosť. A určite budem. Momentálne nie som tak naladený na to, že by som to musel robiť. Ale určite sa tomu budem venovať. Až třeba bude víc času, nebudeš tolik musieť soustrediť na tréningy a podobne. Času je dosť. Takže si ti proste jenom nechce. Som lenivý, no. Ale určite akože to za chvíľku prekonám a nevideli ste ešte tak dobré telo. Takže, ale pozor, to je priznání tady takhle online, máte sa na co tešiť. Presne tak. Nikam si to zapíšte, budem sledovať, jestli presne, to dodržíš. Presne, presne, reživo cesta bude. Tak. A jaký byl tvoj vzor v PUBG, kdy si začínal? Se ptá Trigon 1. Vzor v PUBG? Neviem, či som mal vzor v PUBG. Niekedy v živote. Nemám ani teraz. Sám si sobě svým vzorem. To by som tiež nepovedal. Neviem, to je ťažká otázka pre mňa. Neviem, fakt neviem. Ale vzora som nikdy nemal v PUBG. A
Skôr mám takých tých vzorov, že chcel by som sa mentálne porúbať nejakým ľuďom, byť vyrovnaný s určitými vecami a nejakým spôsobom to aplikovať aj do gamingu. Ale že by som mal vyložené nejakého hráča. Sú hráči, ktorých obdivujem za to, jak hrajú, ale nie sú to moje vzory, takže vzor som nikdy nemal, popravde. Chtěl by si ve svém studiu něco zlepšit, co by ti pomohlo v PUBG, anebo něco, co by zlepšilo streamy? Vyloženě jako v studiu, jakože zlepšovat nějaké určité kvality? Asi myslíš studio, ze kterého streamuješ, bych tak pochopila. Jo, studio, ok. Chcel by si o svém studiu... myslím si, že to, jak máme naše teraz studio, naše, lebo v podstatě je to naše chat, samozřejmě. Chcel by som už nahodit ten foťák, který mi už mesiac stojí v poličke a ještě som ho nenahodil. A to by som chcel nahodiť a myslím si, že som spokojný asi s tým, čo tam je. Jak to vyzerá. Takže kromě foťáku nezlepšoval. Akože ten foťák by som rád zapojil, čož a po PCS-ku sa tomu budem tvrde venovať. Tvrde sa tomu budem venovať. To je další slib, to už další je pre dnešek druhý. To už je druhý, kokos, už nemôžem sľubovať nič. Tak po PCS-ku chcem sa rovno venovať tým podcastom a tam samozrejme bez foťáku nejdem, takže určite ten foťák už tam bude ready. Sú na československé scéne nejakí PUBG trenéři, anebo je lepší hľadať v zahraničí? Teď tam nemůžu sdílet, protože mi to se uteklo, ale pamatuju. Rychlá odpověď zahraničí, protože na Československu se tomu nikto nevenuje a nevím, či se tomu bude někdo věnovat, takže asi zahraničí. Proč jsi začal e-sportovou kariéru v PUBG? To jsme zmiňovali, že to jsme vlastně hovorili, no, na začátku. Máš nějaký bod o svojí kariéře, který považuješ pro sebe za zlomový? No to, že jsem se dal dokupit s chalami, s kterými jsem teraz, to znamená Hockey Double, to bylo také zlomové. A boli to ľudia, ktorí mi sadli ako ľudia, ne ako aj hráči. Samozrejme, ako hráči, to je tá prvá vec, ale sadli mi ako ľudia. To znamená, že asi to je dôvod, prečo sme tak dlho spolu. A to bol taký ten zlomový bod. Potom možno mečer, to bolo také príjemné, držať ten pohár na podiu a tešiť sa z toho, s fanúšikmi samozrejme. A neviem, bolo tam viac vecí. Asi všetky tie výhry, čo boli v turnajoch, tak boli zlomové určite. Vždy to posunie človeka mentálne. Teď tady je trošku otázka osobnější a to, jaký měli tvoji rodiče názor, když začínal s e-sportem a jaký mají názor teď po všech dosažených úspěších? No, to je téma, kterou nerad otváram nikdy, ale otvorím. Nemal jsem vůbec podporu od rodičů, z otcové strany ani zďaleka, protože som otec je lékař, chcel, aby som bol aj lékař, takže vysoká škola, všecko, gimpel a tak ďalej. Nešel jsem týmto smerom, protože ma to nezaujímalo, nebavilo. Takže som akýby riešil gaming skrz to, že chcem to riešiť ja. A od mamči tam podpora bola taká, že OK, rešpektovala to, že robím niečo, čo ma baví. A potom už ak vlastne prišli prvé turnaje, typu, že som cestoval do Kalifornie, tak už tam proste bolo to, že OK, asi to má nejaký zmysel, dokáže sa tým uživiť, tak už ho proste necháme v tom jeho živle. A vlastne, ak som sa presťahoval na vysokú, zo strednej, tak tam už rodičia do toho nemohli zasahovať, pretože som si žil vlastný život a hej. Je dobré mať podporu, ale není to nutnosť. Takže tí, čo nemáte podporu, stále sa dá proste nejako preraziť. Takže nezakladajte si na tom. Zároveň si myslím, a to sme taky dneska zmiňovali, že ten e-sport jde nahoru a že čím dál víc to, teď vlastne i díky vaší generaci, naší, budou rodiče vnímat jinak, takže možná jste průkopníky a šlepete tu cestu tím ostatním, který teprve do toho půjdou. Takže... Je to tak. Ako většinou se najdou ty babičky, čo povedia, ježiš, zase tam prostě trávíš čas na počítači, strata času, žádné peniaze. No, to je taká ta klasika, to asi nemusím vysvětlovat, to každý pozná. A treba veriť no, tomu, čo robíte. Takže jak hraješ, tak ver tomu, že hraješ. Ovlivňuje tě nálada nebo životní situace v turnech nebo v streamech? A určitě ano. Určite áno. Je to vec, ktorá sa nedá nejakým spôsobom zabudnúť. Dá sa v podstate pred zápasmi myslieť na to, že vlastne to, čo hovorila Gabina, to ste mohli vidieť, že žijem tu a teraz. Toto je v podstate momentálny stav, v ktorom som a potrebujem sa 100% fokusovať na turnaj. Každopádne vždy príde niečo, nejaká životná vec, ktorá občas tam proste zaborí do tej hlavy. A máš nejaký tip nebo vlastní recept na to, jak sa tomu treba vyvarovať? No, treba s tým pracovať. Treba si to uvedomovať a treba na to myslieť, že chcem s tým pracovať a ak človek s tým pracuje, tak sa s tým dá proste potom niečo robiť a je veľa nejakých cvičení, ktoré to dokážu ovplyvniť. Jasne. Další otázka je, najde sa konkrétní vec, ktorou by si chtiel zlepšiť anebo naopak odstraniť ze svého herního stylu? Nájde sa určite veľa vecí.
si myslím, že hráč nikdy nebude v takom štádiu, že si povie, OK, už sa nemám čo naučiť, vždy sa je čo učiť a zrovna v PUBG to platí dvojnásobne. A neviem, či je niečo konkrétne, asi skôr ani nie. Akože všeobecne sa zlepšovať vo všetkom. To znamená positioning, aim, ja neviem, teamplay, nejaká komunikácia v týme, to sú proste basic veci, ktoré treba zlepšovať stále. To sú také tie elementy. Mm-hmm. Když sa dostaneme trošku mimo e-sport, tak jaký je tvoj oblíbený sport práve mimo e-sport? Neviem, čo sa dá všetko brať ako šport, ale asi... I šachy sú sport ve finále, takže... V podstate áno, vlastne je to šport. Asi nemám žiaden šport, ktorý by som vyložene sledoval. Baví ma sledovať e-sporty, aj keď to je mimo PUBG. Ja neviem, kľudne si pozrieme Hearthstone, musím sa priznať. A čo sa týka športov, veľa som sledoval celkovo nejaký workout, nejaké proste budovanie svojho tela, zlepšovanie, skrašľovanie. Takže asi nejaký weighted calisthenics, čo je vlastne cvik s vlastnou váhou a pridávanie nejakého závažia tam, tak to ma vždy bavilo sledovať. Neviem, či sa to dá brať jak šport, ako nejaký... Je to šport, není to šport, v ktorom sa dá súťažiť, ale... Ale dá sa to považovať určite. Asi to ma baví. OK. To, že jsi se stal e-sportovým hráčem, není úplně lehký. A musel jsi proto něco obětovat, jako školu a tak dále? Ty jsi říkal vysokou? No, tam byla ta škola vysoká, ale je to jakoby... Nikdy som neobetoval nič, čo by som nechcel obetovať. Jakoby vždy som to obetoval kvôli tomu, že som to chcel obetovať a bol som si vedomý toho, že je potreba to obetovať, aby som sa zlepšil. Chodil som na vysokú, streamoval som do toho, streamoval som do nejaké 4. rána, takže no, potom človek sa, ťažko sa mi stávalo do školy, tak som si povedal, že OK, fuck it, keď to môžem takto povedať. A úplne ma to nenaplňovalo tá škola, takže to som obetoval a nejaké proste basic veci, ja neviem, že nežijem úplne social life na 100%, že nechodím s kámošmi vonku, tak to je vec, ktorá úplne ma nezaujíma teraz a rád sa venujem tomu, čomu sa venujem. Takže... Trávíš proste čas tréningem a tým, aby sa zlepšoval. Je to tak. Myslíš si, že tvoji fanoušci na chatu by drželi s tebou, když by si byl v nejakej těžké situaci? Určite. Určite si myslím, že to spravia, pretože viem, jakú mám komunitu, čo shoutout komunite, to proste je inceň, čo všetko dokážete spolu spraviť. Alebo my dokážeme spolu spraviť a určite by ma podržali, verím tomu. Akože bolo už pár takých vecí, že ma dokázali podržať. A pomohli ti třeba sa z niečoho dostať? Na streamu, nebo... Ja sa akéby nikdy nesnažím ťahať osobné problémy na streamy, pretože akéby človek si nechce zapnúť Twitch s tým, že sa ide pozrieť, že niekto má problém. Ja beriem Twitch skôr ako platformu, kde sa ide zabaviť a nasať nejaký ten pozitív vibe a... nejakým spôsobom proste byť pozitívny a neviem, neťahám nikdy nejaké tie veci negatívne na Twitch alebo nesnažím sa to robiť. Tempet 75 se ptá, kde největší kritik kromě tebe a kromě mě? Kritik? Mm-hmm. Prečo práve kritik? Kde největší kritik ohledom teba okrem mňa? Jo, takto, akože tempere samotný, ok, som si myslíš seba. A... Ne, myslela som. Jo, tempereho. Není tempere, není kritik. Akože tempere väčšinou, keď niečo skritizuje, tak sa to snaží nejakým dať nejakú tú konštruktívnu kritiku, čo je samozrejme stále vítaná. Kľudne hejtite 200 ľudí naraz, ale keď to bude konštruktívne a vieme si z toho zobrať nejaký feedback, tak to robte. To chceme, aby ste robili. Nechceme tie klasické treštolky samozrejme. A nemyslím si, že je to tempere, nemyslím si asi, neukázal by som prstom na nikoho skôr, nejako som to nevnímal, že toto je práve človek, ktorý brutálne niečo ukazuje, že je špatne. Takže není to tempere, neboj sa tempere, si v pohode. Leonardo se ptá, jestli si v kontaktu s Kejdoranem? Musím povedať, že sme si písali pár dní dozadu s Kejdom. A musím povedať, že som docela ja bol v tomto špatný, pretože som mu neodpísal ešte stále. Kejdo, odpíšem ti, keď to sleduješ, neboj nič. A sme tak maličko v kontakte, že skoro asi vôbec, ale držím mu prsty vo všetkom, čo bude robiť. Teď tady je spíš na vysvetlení taková otázka. A to, jestli by si mohol vysvetliť pojem third party? Nejak neviem, co to znamená, píše Kapa. Je to celkom jednoduché. A third party píše to... Jo, takto, sorrymer. Third party znamená, Kappa znamená inak v switchete, že je to ironia. Že akéby on vie, čo to znamená, ale chce proste dať nejakú otázku. Každopádne, vysvetlím. OK, tak to som mimo ja tady v tom. Zase si sa niečo nové naučila. To som sa priučila niečo. Kappa je veľmi akéby rozšírený, alebo no,
používá to každý v podstatě, kdo je zakomponovaný v Twitchetě, Kappa je velmi rozšířená věc. Tak v tom případě to můžeš vysvětlit aspoň mě, ten pojem. OK, third party, pri babách se to vysvětluje docela těžko, redžice samozřejmě. A third party znamená, že keď jsou dva týmy, představ si dva týmy a fajtia mezi sebou. Ano. Tak vlastně third party znamená je, že přijde další tým a začne tě střílet dozad. Takže je to nějaký tým, který přijde robiť škodu a využije té šance, že sa dva týmy fajtia, sú fokusnutí na seba a vlastne ten tretí tým, ktorý príde, tak je third party. No. Tak to je v pohode, to je jednodušší než offside, vysvětlit holce. To, tak, neviem, to jsem pochopila ve fotbale. Offset? Jo, ve fotbale, okay, okay, offset. Okay. Tak, pak tady byla otázka, jestli hraješ na boso nebo s botama. Popravde, nenávidím hrať bosy, úplně to fakt to je věc, kterou nemůžem nikdy spravit. Vždy musím mať ponožky, ale nehrajem obuty. Ale bez ponožek sa nedá hrať. To, keď někdo spraví gamingové ponožky, tak dám kľudne aj tých 20 tisíc za ty ponožky normálne. A tak to je, to je další výzva, pokud máte nějaký malý podnikání, tak ponožky, tady máte prvního zájemce o ně. Pak tady je otázka od Jakuba, že by rád věděl, kam se chodí stříhat. Zase se dostaneme trošku mimo e-sport. To je nejlepší otázka tohto večera. Chodím se stříhat k takému mladému pánovi, no už mu ťahne na 30, takže už to bude boomer pomalý. A má taký skromný podniček v Brně, volá se Jakubo, takže... Je takhle, on si to napsal. A musím ale odporučit fakt, čo dokáže spravit Jakubo, jakou poskytne službu, jak je to tam je uvolněné a všecko, prostě naleje panáka, pokecať je o všeckom, lebo je to hráč PUBG, takže jakoby vždy je o čom kecať, tak musím povedať, že asi najlepšia skúsenosť za můj život s barbershopom. Další otázka je, jestli a za jak dlouhou dobu můžeme očekávat tvoje skiny v PUBG? Ptá se Trigon. Keby to je na mě, tak ty skiny už dávno jsou. Každopádně to není úplně lehká věc a je to skôr také po kontakte, by som povedal v PUBG. Jakoby musíš mať tých správnych ľudí, ktorým napísať. Nikdy som to neskúšal ešte napísať tým ľuďom, takže asi skôr čakám na to, že nejakým spôsobom ešte vybudujeme určitú komunitu, a to presvedčí vlastne to PUBG nám dať vlastné skiny. Takže ešte akoby čakám, ale rád by som bol, keby bola takáto príležitosť. A plánuješ to určite udelať? Áno, bolo by to super. To je v podstate taký mini dream, ktorý má asi každý hráč. Jakubo se tě ještě ptá na další otázku. OK, pojďme na to. Hraješ na joysticku nebo na myši? Záleží čo, ale na myši asi většinou věcí. Na joysticku se asi hrajou jenom specifické hry, ne? Na joysticku hrajou lidé, kteří nevědí hrát hry. A, dobře. Takže tak. Když tohle to jsou zrovna věci, které mi musíte třeba vysvětlovat. Kdy se rozpadlo Československo? Fakt tam je taková otázka? Jo, tak já ti sem dám, hele. Ok, tak to přeskočíme. To přeskočíme. Tak, co tady máme dál? V čem vidíš sílu vašeho PUBG týmu a v čem naopak nějaké slabiny? Sílu vidím v nás, v našem týme, v naší mentalitě. Chalani prostě mají určitý mindset, na kterém jsme pracovali dlouho. A ďalej vidím sílu v Entropiku, že to dokáže celé zastřešit. A nějaké nedostatky, fúha. Každý tým má nedostatky, ale nejaké konkrétne ma nenapadajú. Akože vždycky je to, na čem pracovať. Presne tak, vždycky je čo šperkovať a proste budovať ďalej, ďalej, ďalej. Myslíš si, že PUBG bude v budoucnosti hra, ktorá bude zapomenutá, anebo myslíš, že bude patriť medzi tie legendárne hry? PUBG je zrovna titul, ktorý je legendárny pre mňa aspoň, pretože je to Battle Royale hra, ktorá je veľmi unikátna. Neexistuje žiadna podobná Battle Royale hra. Sú tu samozrejme hry ako Apex, Fortnite, ja neviem, Warzone a tak ďalej, čo sú všetko super hry, také skôr arkadovky, rýchle a má to niečo do seba, ale proste tá PUBG, tá taktickosť a všetko, čo tam je, tak to bude, si myslím, že jediná hra, ktorá tu bola a nezabudne sa na ňu. Řešíte v týmu individuální statistiky, kdo je nejlepší a nejhorší, anebo se tomuhle tématu vyhýbáte? Riešime to určitě, protože je to také, že podpichovačky prostě, že nevím, někdo hraje kvalifikaci a dá málo kilo, tak potom jsou podpichovačky, ježiš, ty si mal 5 kilo za kvalifikaci, tak to samozřejmě tam patří. A je to skôr taká, keby, že se snažíme namotivovat mezi sebou. Není to něco, že se urážeme navzájem, ale skôr taká ta mini motivácia. Mm-hmm. Ještě se dostaneme k tvojí komunitě a to Tejdok říká, že máš velmi věkově různorodou komunitu. Čím si myslíš, že to je, že se na tebe dívají mladí lidi ve věku 12 až 13, ale taky starší, třeba nad 35? No musím povedat, že moja komunita
12 až 14 ročných ľudí tam úplne není veľká. Tam sú fakt iba nejakí jednotlivci. A čo som ja zistil je, že ma sledujú aj ľudia, ktorí majú najmä tomu 40 rokov, čo je proste cool, pretože si môžem predstaviť, že to je nejaký otec. Stalo sa mi dokonca, že ma sledoval normálne otec nejakého normálne syna v môjom veku, čo je proste super. Nechápem, jak je to možné, ale úplne by som chcel mať takéhoto otca možno trošku. A je to fajn, prečo je to tak, neviem. Asi kvôli tomu, že dokážu nejakým spôsobom sa zabaviť, možno nasať nejaké informácie nové na tom streame, neviem. Neviem, to by museli povedať tí ľudia, ktorí to sledujú a neviem, čím to môže byť. Ale som rád, že to takto je, samozrejme. Človeče, nezlob se ptá opäť, a to, kdo si myslíš, že je lepší PUBG hráč, Jakubo nebo Mazi? Nerad porovnávam ľudí, to úplne nenávidím robiť. Každopádne jasná odpoveď Jakubo, no. Tam akože Mazi je dobrý, bol dobrý, už tam proste prišiel nejaký vek, určité veci, no nechcem to rozberať asi tuto na streame zbytočne. Tady otázka, kterou si myslím, že už sme částečně zodpověděli, ale ještě ji můžeme ještě jednou probrat. Myslíš si, že někdy přijde čas, kdy tě přestane PUBG bavit a začneš hrát nějakou novou hru? Je malečko jiná, než o čem jsme se bavili, že by to skončilo, tak spíš takhle, jestli jako je ta možnost, existuje ta možnost, že prostě by se řekl, už se mi to nechce zapnout. Okay, já si myslím, že je to taková rečnická otázka skôr, protože musí prísť určitý čas, kedy ten člověk už prestane hrať tú hru, prestane ho to baviť. Ja mám v PUBG nejakých 5000 hodín a stále ma to baví. Jakoby tie public hry, takéto casual hranie ma už nebaví samotné, ale strašne ma teraz bavia práve turné. A myslím si, že asi ku každému príde takýto čas, že už OK, to je fakt, už sa mi tam nechce zabrdať v tom. Ale kým PUBG bude, tak ja to budem hrať. To máte sľub, asi taký ďalší možno. Už by sme fakt mali psát a potom odškrtávať. Jo, potom budeme iba, zrobíme si tabuľu a budeme odškrtávať, čo sme splnili. Každopádne PUBG je super, takže nepremýšľam vôbec nad prestupom. Prozatím, a to je samozrejme dobře, pretože ti potrebujem tady v tom týmu. Presne tak. Je náročný udržet si neustále dobrý mindset. Co ti pri hraní PUBG motivuje a pomáha ti posúvať sa vpred? Je to náročné, ale je to vec, ktorá sa dá spraviť. A náročné veci sú väčšinou zábavné veci, pretože keď človek robí niečo ľahké, tak je to nudné, samozrejme. A čo mi pomáha? Veľa vecí. Napríklad aj Gabina teraz nám dosť pomáha. Samozrejme, teammate nám pomáhajú, akéby vždy sa snažíme namotivovať navzájom. A komunita robí fakt veľa. Akože ten Twitchet a všetko, tak to je klobúk dolu, čo dokážu spraviť ľudia. A k tomu si myslím, že docela dobře navazuje otázka, jestli se ti někdy stalo, že jsi měl těžší období, co se PUBG týká, a co ti tenkrát nejvíc pomohlo? Těžší období v PUBG jsem asi nemal ani popravde. Mal jsem těžké období, keď jsem se rozlučil s Mazim vlastně a opustil jsem Team King zo Sosnovka, lebo jsem nevěděl, čo ďalej a byl jsem taky docela na... No, nevěděl jsem vlastně, čo ďalej, ale... S každou situáciou sa treba poprať, jak sa hovorí. A nič, išli sme ďalej a nakoniec som rád, že vlastne sme išli ďalej. No. A čo je taký, že jak sa s tým vysporiadať, to je individuálne. Proste každá situácia sa rieši inak. A inak nejaký zlom v PUBG si nemyslím, že by bol. Teď tady je odlehčující věc zase a to je otázka, jaký jsi měl známky na základce, jestli si pamatuješ. No, na základce som samozrejme jedničky, tam kto má na základke iné známky ako jedničky, tak kokos neviem, no, že čo máš v tej hlave, samozrejme. Takže hrajte, ale udržujte si. Takže hrajte, ale známky sú podstatné svojím spôsobom, rodičia sú radi. Ale na strednej už to bolo horšie, no, za strednej už to bolo také, že už to bol prúser. Už rodičia neboli spokojní, ja som spokojný bol, lebo mne to bolo jedno, lebo som hrával hry. Ale asi to bolo stále v pohode, pretože som normálne skončil strednú školu, vyštudoval som gymnázium. A... Tak jestli máš maturitu, no, mám maturitu, počátku, všetko je v pohode, takže... Ešte som dokonca maturoval z matematiky, čož bol ako docela prepal, ale zvládol som to, takže... To mám taky, no, z nejakého zádneho dôvodu. Vieš, že to je pain. Nedelá ti problém, že máš komunitu a nikdy si ji nevidel? Nerobí, pretože veľa ľudí som videl. Veľa ľudí som videl, napríklad bolo, ja neviem, ByGames, a bolo Mčr, bol nejaký Playzone Challenge a normálne ľudia došli na fotku, kadečo, a je to super, akože musím povedať, že patrí to k tomu, spoznávať sa s tými ľuďmi osobne a nevadí, akože úprimne to nevadí, stále dúfam, že sa uvidím s každým. Čož vlastne, keď bude Mčr, tak dojdite na Mčr.
Tady je otázka trošku do budoucna. Uh-huh. Dokážeš si představit ještě aktivně hrát na profi úrovni, až budeš mít ženu a dítě? Viem si to predstaviť, pretože kým budem hrať na profi úrovni, tak ženu a dieťa nebudu mít. Takže áno. Ja keby mám to tak nastavené, že samozrejme žena, frajca, to patrí k tomu. Ako žena nemusí byť samozrejme. Nejaká priateľka, tak je super. To akoby, že musí mať človek nejaké rozptýlenie, tak by som to nazval. Ale že by som si teraz výhradne išiel, zajtra sa zobudil a že chce mať dieťa, tak to vôbec. To až keď sa zabezpečím ja a budem spokojný so sebou, a tak vtedy možno budem premýšľať. Takže tvoj plán je spíš obráceně. Ano. Dokud budeš hrát na týhle úrovni, tak nic takového. Presne. Lebo aj v podstate, keby som hrával a mal ženu a deti, tak vedel by som, že sa neviem venovať naplno žene a deťom a takisto by som sa nevedel naplno venovať aj tomu hraniu. Takže vlastne nechcem pripustiť to, aby sa to stalo. Takže sa ale dá říct, že pokud by si směl mezi těma dvoma věcma vybrat, tak je to zatím... Hraní určitě. Hraní. Dobře. To je důležitá třeba informace pro tvoji přítelkyni v tuhle chvíli. Ona to ví, takže tak to je důležitý. Trigon se ptá, jestli by si se vrátil v PUBG zpět ke sniperkám. A rýchle odpovědně, protože ma to nebaví už. Som bol úplně brutálně zdrvený z těch některých věcí a situací, které se stávaly, že už som si povedal, že fuck it. Nechcem vůbec. Strašně bavia teraz ty DMRka. Takže ne. OK, tady zase otázka na tebe spíš, mm-hmm. Taková odlehčující. Kdyby si ti něco rozbilo, zkusíš to opravit sám, nebo si spíš zavoláš opraváře? Tak záleží, čo to bude. Keď sa mi rozbije niečo na mojom ľudskom tele, tak samozrejme to nebudem fixovať sám. A nejaké veci, ja neviem, kokos, neviem. Pokazí sa pračka, tak snažím sa nejako doma co to fixnúť, ale keď to nepôjde, tak proste asi budem musieť volať nejakého špecialistu. Ale akoby vždy sa budem snažiť to riešiť najprv ja. Keď to nevíde, tak potom whatever. Proste už není iné riešenie. Jasne. Jedna z posledních otázek, pretože už máme 6 hodin. Uh-huh, okay. Jaké rady by si doporučil pro lidi, kteří začínají v PUBG a chtějí se stát e-sportovým hráčem jako ty? Uh-huh. To jsme v podstatě už, myslím, že otvorili trošku tu tému. Něco podobné, alebo myslím, že jsme načrtli. Chceme hlavně trénovat a hrát. Ano, což vlastně se asi budem tomu toho držať a trénovať, hrať, veriť tomu, mať určité minigóly. Dával by som si minigóly, to je dosť podstatné, mať nejaké minigóly a postupne si plniť tie góly a makať na svojom mindsete asi. Nejakým spôsobom premyšľať, že čo robia ostatní hráči zlé a ja to chcem robiť dobre. Okay, ja sa podívam, jestli ešte máme nejaké otázky. Zahrál se sprší s Check Cloudem? Ještě jsem nehrál, ale budeme hrát. Check Cloude, vyzývám tě na souboj v prší. Easy win. Okay. Tak já si myslím, že tak nějak jsme probrali asi všechno. Nebo snažili jsme se samozřejmě probrat všechno. Kdybyste ještě chtěli třeba něco odpovědět, tak asi můžou na tvých sociálních sítích, nebo při tvých streamech určitě. Kludně. Lidi. Taky nezapomeňte, že budeme vybírat tu nejlepší otázku z dnešního streamu. Reggie vybere a buď na našich sociálních sítích, anebo v příštím streamu se opět dozvíte, kdo to vyhrává. Ano. A já bych se asi tímhle rozloučila. Děkuji ještě jednou, že jsi přišel. A my se uvidíme zase příště s nějakým jiným hostem. Já ještě jednou řeknu moje jméno Bára Dvorská. Tohle je Reggie a my se budeme střídat v Ask Me Anything, takže doufám, že se zase příště někdy uvidíme. A tobě ještě jednou děkuji, že jsi přijal naše pozvání. Já taktěž chcem ještě poděkovat Báre za skvělé moderování. Zvládla si to super, a i keď prostě gaming je sféra, která úplně je tvoja, tak to bylo super. Děkuju. A dík fanoušikům, že jste došli, dík, že si zapýtali otázky. Veľa z nich bylo fakt dobrých, musím povedat, že luxus, zapotil jsem se, musel jsem přemýšlet. A vidíme se asi při streamu, no? Sledujte sociální sítě, jak Entropiku, tak moje. Samozrejme aj Bárine. A hej, vidíme sa. Mějte sa, čau.